Radikály z islamského štátu stále postupujú. Už aj Spojené štáty priznali, že letecké útoky na ich pozície nemusia stačiť. Čo teda bude ďalej? Odhodlá sa niekto na pozemnú vojnu? Ak, prečo Turci váhajú s pomocou? Sú islamskí militanti ohrozením aj pre Slovensko, keď počúvame správy, že aj od nás odišlo niekoľko ľudí bojovať po ich boku. O tomto všetkom sa dnes budeme baviť so šéfom zahraničného výboru nášho parlamentu, poslancom za Františkom Šebejom. Pán Šebej, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Tak snad najskôr váš stručný komentár vôbec k aktuálnej situácii, ktorá tu je, ktorú sme popísali aj v správach, ale navyše ju dennodenne sledujeme, tak povediať, priamo prenose. Pre všetkým treba povedať, že Islamský štát je organizácia, ktorá sa vynorila v tejto sile a v tejto podobe e, z dvoch chaosov. Jednak e, z chaosu, ktorý nastal po, po odchode e, amerických vojakov z Iraku a e, následne e, správaním sa šíitského prezidenta Noriho Al-Malikiho voči sunitom, uh -huh. tak sa znovu oživili tie štruktúry toho sunnického odporu e, proti šiitskej väčšine. A tam sa oživili tie pôvodné štruktúry e, irátskej al kaidy ktorá bola rozprášená, ale ne, nezanikla celkom. No a potom, keď, keď začala občianská vojna v Sýrii, keď, keď, sa tam radikalizovali proti Bašarovi a Lasadovi sunnické islamistické sily, tak sa, sa v podstate tá organizácia preliala smerom do, do Sýrie. E, väčšina ich bojovníkov neboli Sýrčania, boli, bo, boli z iných arabských krajín, boli z Iraku. A tam, tam potom postupne vznikol taký, že front e, Al-Nusra, e, extrémni islamisti bojo, bojujúci proti, proti e, asadovmu režimu ale bojujúci z čiste, by som povedal, náboženských dôvodov, nebojujúcich za demokraciu, ale bojujúcich ako, ako sunnitskí fundamentalisti proti Asadovmu režimu, ktorý je dominovaný alavitmi, čiže šítmi. Uh -huh. to, to, to je pokračovanie konfliktu, ktorý, ktorý začal v 8. storočí. Čiže presne, to som aj chcel len na chvíľočku vás prerušiť, aby teda nám to bolo všetkým jasné, že tu sa rozprávame o tom, že... Samozrejme neveriaci asi v celom svete sú nepriateľmi pre islamský štát, ale že zároveň pre nich sú nepriatelia aj iní islamisti, a teda pokiaľ nie sú suniti. Ale, ale... je to nepriateľstvo medzi sunitmi a šiitmi je stará vec. A treba si uvedomiť, že, že prvé sunitske povstanie na pôde Sýrie, e, také väčšie, ktoré bolo brutálne krvavo potlačené, bolo v roku 1982 v meste Hama, kde ešte otec Bašar al-Asada, Hafiz al-Assad, dal obkolesiť mesto delostrelectvom a tankami a v podstate ho rozstrelala a tam zabili niekde medzi 20 tisíc a 40 tisíc civilmi. A to, to, je, to je veľmi dávno, to je pred, pred pomaly 32 rokmi. No a teraz, ten islamský štát zosilnil postupne ako, ako v podstate v konflikte, v bojoch a tým, že sa k nemu vlastne pridávali bojovníci, ktorí vôbec nepochádzajú z tých končín. Takže, že v CIA odhaduje, že islamský štát v danej chvíli, ktorý sa pôvodne volal islamský štát v Iraku a v Levante, lebo Levant je starý názov pre áno. Sýriu, tak má niekde medzi 20 a 30 tisíc bojovníkmi, ale väčšia časť z nich vôbec nepochádza z regiónu. Inak toto ja som sa práve chcel aj na to opýtať, lebo aj pred sme spočuli aj informácie od našej tajnej služby, ktorá sleduje a monitoruje vývoj aj u nás teda v tejto súvislosti a potvrdila, že aj zo Slovenska nehovorila, že teraz sú sa jedná o Slovákov. Ja, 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 Čiže ako sa vôbec im darí týmto islamistom získavať a prečo týchto ľudí z vyspelých krajín Jednoducho demokratických? Pre, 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 pre moslimských mladých mužov v ktorejkoľvek komunite, kdekoľvek, bojuje tam vyše tisíc alebo možno 2000 čečenských bojovníkov napríklad. Mm -hmm. e, sú tam, je, tam, je tam veľmi veľa belgických moslimov španielských, francúzských, britských, dokonca nejaký americký sú tam. A samozrejme, kdekoľvek je moslimská komunita, kdekoľvek sú mladí muži, ktorí, ktorí, sa vedia natchnúť pre, pre, boj za svetú vec, v ich očiach svetú vec, tak je, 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 je pravdepodobné, že niektorí sa tam vyberú za dobrodružstvo a niektorí sa tam vyberú jednoducho, za, za o mnoho prozaickejšími vecami, ako je, ako je samotné uskutočnenie islamského sna o svetovej dominancii. Oni sa tam jednoducho vyberú, pretože možno, že časť z nich sú, sú sociopati, ktorí považujú za príťažlivé, že môžu niekam ísť a zabíjať. Beztrestne. A sexuálne frustrovaní mladí muži sa dopočujú, že budú mať sexuálne otrokyne, že, že nemoslimské ženy na dobitých územiach sú voľne k dispozícii. to sa stalo jezickým ženám, kresťanským ženám, kurdským ženám na všetkých územiach, ktoré dobili, boli masovo znásilňované a boli predávané ako sexuálne otrokyne. Toto pre časť, by som povedal sociálne narušených mladých mužov z tých moslimských komunít môže byť ukrutne atraktívne. Vyzerá to, že, vyzerá to, že aj je, ale teda aj to už ste naznačili. Teda ten ich cieľ je teda v čom? Úplne zlikvidovať, ja neviem, nejaké náboženstva ľudí? Alebo že... Nie, čo? ich cieľ, ich cieľ je, je ak, ak, dobre rozumiem tomu posolstvu islamského štátu, ono je to identické s inými islamistickými hnutiami. Je to identické s Hamasom napríklad. Úplne, úplne presne. Len tá brutalita je nevydaná. Proste ten Hamas, sa snaží jednoducho vraždiť tých, ktorých nenávidí, konkrétne, konkrétne e, Izraelcov, Židov, raketami a podobne, ale títo odrezávajú ľuďom hlavy, títo ich masovo popravujú, títo ich križujú, čo, je, čo, čo sú zverstva, ktoré boli doteraz nevýdané a, a, preto, preto to bude takú hrôzu, ale ten ideový cieľ je rovnaký. Dominancia islamu nad všetkými ostatnými a, a, a potrestanie tých, ktorí sa nechcú podroziť, podrobiť ľudí inej konfesie, kresťanov, jezídov, šítov, e, proste tak tých zabiť. Je to priama hrozba, povedzme, pre Slovensko, vo širšom slova zmysle pre Európu, alebo, alebo je, oni chcú ovládnuť krátka to je, územie, o ktorom dnes hovoríme, ako území Iraku a Sýrie? Oni majú aj vo svojich dokumentoch ambície na podstatne väčšie územie. Pretože na všetky územia, kde, kedy, už raz v histórii dominoval Islám. Treba mm -hmm. si uvedomiť, že to je celá, celá Severná Afrika, to je celý Iberský polostrov, to je celé Španielsko. Treba si uvedomiť, že, že pokiaľ siahala Osmanská ríša, veď bola až pri bránach Viedne, veď, veď Osmanská ríša, do nej spadali napríklad nové zámky na našom území, celé mm -hmm. Maďarsko. Takže... Že, a to majú ambíciu ovládnuť samozrejme teoreticky. V danej chvíli ovládajú len pomerne rozsiahle pasy územia v tom, čo sa volá e, úrodný polmesiac proste pozdĺž rieky Eufrada Tigris. Áno. E, aj to, čo ste hovorili predtým, tá neuveriteľná brutálnosť toho ich postupu a tie, tie šialené veci, ktoré robia, aj to vyprovokovalo medzinárodné spoločenstvo, aby nejakým spôsobom zasiahlo. Medzinárodná koalícia pod vedením Spojených štátov amerických sa rozhodla pre letecké útoky, trvajú už nejaké tie týždne. Už dnes aj Američania postupne sa zamýšľajú nad tým, že to, čo aj analytici hovoria už pár dní, že tie letecké útoky stačiť na toto nebudú, tak... No ale v tej súvislosti mi, mi, mi napadá aj tá otázka, že hovoríme, hovoríme o tom, kde sa dostali, v akých mestách sú, no ale to je na hraniciach s Tureckom. Prečo? Prečo zatiaľ, čo európske krajiny posielajú tam svoje stíhačky a útočia, prečo Turci akoby mlčia, napriek tomu, že to majú za dverami, a... že na ich hraniciach sú státi už 100 tisíc snáď utečencov a, a dejú sa tam veci? To, tých, tých utečencov je podstatne viac už v Turecku, to nie sú len Kurdi, ktorí utekajú teraz, ale tí utečenci už tam išli dávno. Treba si uvedomiť, že islamský štát je aj dobre vyzbrojený. Oni, keď obsadili mesto Mosul, tak ukoristili aj ťažkú techniku. Oni majú tanky, oni majú rakety, oni majú delostrelectvo a vedia s tým zaobchádzať. Čiže to je vojenský pozorúhodná sila, to po prvé. Po druhé, tie letecké útoky na rozptýlenú silu v teréne nemusia byť úto... Letecké útoky sú dobré na... proti, proti vojenským silám, ktoré sú koncentrované v nejakých objektoch. Uh -huh. Proste nebojujú, nebojujú v teréne, to je ďalšia vec. A ďalšia vec je teda, že, že Turci sa V tomto okamihu bojuje na severe e, Sýrie, pri tom meste Kobany, bojuje, bojuje islamský štát s kurdami. A to a, je teda Kurdi sú dlhodobo s s v konflikte s Tureckom. E, Tureckí Kurdi bojujú proti, o svoju, povedzme, autonómiu alebo samostatnosť s Tureckom už 3-4 desaťročia. Ten konflikt medzi Tureckom a tureckými kurdami už stal. 40 tisíc životov a Turecko v podstate v tejto situácii váha, či má práve tým Kurdom, s ktorým je v konflikte, lebo sírsky Kurdi vždy podporovali tú kurdskú stranu pracujúcich, ktorá, bol... ktorá chce sa otrhnúť e, tak, a vytvoriť tak, vlastný štát. Tak by to bolo také, ako že v podstate som s nimi v konflikte, mám im teraz vojenský pomoc, tak to je jeden z dôvodov, mm. prečo váhajú. A tá druhá vec je, že, že islamský štát je sunická organizácia. A turecká vládna strana je islamistická strana, sunická, čo je vlastne nejaká taká soft verzia moslimského bratstva. Uh -huh. A turecký prezident Erdogan aj, aj premiér Davotoglu proste jednoducho je, váhajú, že či sa majú bojovať proti plus-minus, nie bratskej, lebo to je brutálna zverská organizácia, ale plus-minus... Rovnako konfesné organizácie, ako je sunnický islamský Rozumiem. štát. Je... No, fakt je ten, že sledujeme tu stovky obetí, už sme si pomali zvykli na úplne nechutné brutálne videá, kde, kde, kde tí teroristi odsekávajú ľuďom hlavy. Nakoniec ste to aj spomínali a vidíme teda, teraz letecké nálety a uvažovanie, čo s tým bude ďalej. Ja viem, že to sa ťažko dá odhadnúť, ale predsa, aká je vaša prognóza, ako sa ten konflikt vyvinie a má šancu vôbec sa to nejak rovnať? Tak nemám kryštálovú guľu, ale jedno je jasné, že, že bez použitia pozemných síl sa, sa jednoducho islamský štát nedá, nedá poraziť. To je, zo, zo vzduchu sa to nedá, lebo, lebo, lebo je to nesmierne nákladné a je to síce koalícia, ktorá letecky útočí, ale 90% útokov aj tak vykonávajú americké. No dobre, ale bude, bude ho straje. treba poraziť? Alebo... Bude ho podľa mňa treba poraziť, lebo tá, tá, tá verzia že bude mu dovolené zvýťaziť, že bude dovolené dobiť to mesto Kobany, môže znamenať, že začnú kontrolovať to je hraničné mesto, cez ktoré môže, môže, môžu prúdiť dodávky zbraní ďalší džihadisti z celého sveta cez Turecko. Uh -huh. A posilňovať ich rady, to je prvá vec. A druhá vec je, že, že e, pre nich to, to víťazstvo v tomto konflikte, dobitie toho mesta, znamená triumf, ktorý, ktorý z nich urobí výťazov príťažlivých pre všetkých, by som povedal, radikalizovaných mladých moslimov e, z veľkej časti sveta. Takže že bolo by dobre, keby ten boj prehrali. Ďalšia vec je, že, že vlastne to už znamená, že prinajmenej dva štáty už neexistujú v pôvodnej podobe a v pôvodných hraniciach. Jeden je samozrejme Irak, kde okrem území ovládaných islamským štátom... Skúsme to ukončiť pomaly posledné dve vety. E, no tak e, vlastne, vlastne mám taký pocit, že svet sa nevyhne tomu, aby tam poslal pozemné vojsko, lebo ak sa tomu vyhne, tak to bude mať horšie následky, ako si vieme predstaviť. Budeme to sledovať ďalej, dúfajme, že to nejak dopadne, no pri takýchto veciach ťažko vec predpokladať šéf zahraničného výboru parlamentu František Šebej. Veľmi pekne ďakujem, že ste dnes boli. Hmm, pekne, deň. Pekný deň.